Údaje, ktoré budú ľudia vyplňať do formulárov pri ščítaní obyvateľov, domov a bytov, budú anonymné. Ľudia by sa o svoje súkromie obávať nemali. Štatistický úrad tak reaguje na informácie šíriace sa na internete, že hrozí zneužitie údajov. Odmietame sčítanie obyvateľstva alebo hrozí zneužitie našich údajov. Skupiny s takýmto alebo podobným obsahom sa vo veľkom šíria na sociálnych sieťach. Štatistický úrad reaguje, k žiadnemu úniku údajov nepríde. Štatistický úrad získané údaje anonymizuje a po ukončení sčítania ich zlikviduje v súlade s osobitnými zákonmi. Pre účely sčítania dostane každý obyvateľ tzv. Identifikátor. Ten následne nalepí buď do papierového formulára, alebo ho použije pri elektronickom sčítaní. Podľa odporcov existuje možnosť spojiť si identifikátor s konkrétnym menom. Štatistický úrad to odmieta. Identifikátori spolu s prideleným heslom majú zaručiť, že každý obyvateľ sa sčíta iba raz. K údajom má navyše prístup iba presne vymedzený okruh ľudí. Sú viazaní obmedzeniami vyplývajúcimi z príslušných zákonov, tým, že podpíšu mlčanlivosť alebo vyhlásenie o mlčanlivosti a zároveň je tu istý režim bezpečnostného projektu. Štatistický úrad sa nebojí ani možných útokov hackerov. Máme všetky bezpečnostné opatrenia, aby sme podľa možností v maximálnej miere zamedzili nejakým únikom. Voči šíriteľom dezinformácií chce úrad zasiahnuť. Použijeme zákon. Štatistický úrad začne zbierať údaje po 20. máji. Martina Macková, Teatry.